Ekonomické fórum v Davosu se o budoucím vývoji vyjadřovalo, řekněme, velmi opatrně. Ty prognózy nejsou zatím příliš příznivé. Jak to vidíte vy do budoucna, kdy se povede vrátit se zpátky k růstu? Dobrý den, prajem. Děkuji vám pěkně za otázku. Principiálně otázky diskutované, nebo ekonomická situace v Evropě je velmi relevantná pro skupinu SAP Group, která působí v středoevropském regioně. Takisto vlastně aj na problematickom juhu. Z môjho pohľadu dôležitejšie je možno, ako sme pripravení my na situáciu, nie ako sa situácia bude vlastne vyvíjať. Takže aj z tohto pohľadu tu na tejto konferencii, alebo táto konferencia sa takisto nesla vlastne v duchu kríza práve pripraveným. A verím tomu, že skupina SAP Group robí také opatrenia, ktoré nás zariadia medzi tých pripravených. Firmy nejen v Česku se potýkají s poklesem spotřebitelské poptávky, lidé šetří. Jak si myslíte, že by se tenhle trend dal zvrátit? Takže trend znižovania spotreby záleží vlastne od oblasti pôsobenia. Oblasť papierovej hygieny, ktoré pôsobí skupina SAP Group, a hlavne výrobky ako toaletné papiere sa zaraďujú do tej kategórie produktov, kde tá spotreba bude vlastne vždy kríza alebo nekríza. Samozrejme, spoliehať sa na spotrebu alebo len na tento fakt nestačí. A ako teda motivovať spotrebiteľov k tomu, aby utrácali minimálne rovnako aj v tomto čase? Mám za to, že to je zvyšovaním kvality výrobkov a tým ponúkať lepšiu hodnotu v konečnom dôsledku pre zákazníka alebo pre spotrebiteľa, ako len znižovaním ceny. Co považujete za největší úkol v roce 2013, nejen třeba pro celý obor, ale i konkrétně pro vaši firmu? Tak čo sa týka úloh alebo tých najväčších výziev pre rok 2013, myslím si, že tie sú podobné z roka na rok, či je kríza alebo nie je kríza. On je to vždycky o zvyšovaní efektivity pridanej hodnoty, produktivity a zhodnocovanie investícií, či už tých minulých, alebo ešte len tých, ktoré uvedieme do prevádzky, do života. Takže pokračovať v tomto trende je vlastne tým zjavným cieľom aj pre tento rok.